úspešne za svojím cieľom idú i účastničky najvyššej slovenskej súťaže, futbalistky Spartaka Myjava. Momentálne figurujú na 3. mieste za Bardejovom a Slovanom Bratislava. Prvé tri stretnutia jari odohrali na pôde súperiek. V našom Žiline sme vyhrali 5-1, v Ružomberku 5-0 a v Košiciach 4-1, takže tam si myslím, že problém nebol. V prvom domácom stretnutí hostili Bardejov, ktorý je už dlhé roky lídrom ženského futbalu na Slovensku. Veľa ľudí, ktorí robia okolo ženského futbalu, tvrdia, že úroveň nestúpa, ale ja si myslím, že naozaj už sa potiahli. Aj keď Žilina, poviem, je dole, ale futbalovo sú veľmi dobré. Myjava, Bardejov, Slovan, NMŠK Bratislava. Ja si myslím, že sa tá súťaž zrovnáva postupnými krokmi a že bude tá úroveň raz hore. I vývoj stretnutia tomu nasvedčoval, že sa stretli dve silné družstvá, ktoré čakali na chybu súperiek. Tie najväčšie prišli ku koncu stretnutia, ale nik ich nedokázal využiť a tak sa oba týmy rozišli remizou 0-0. Tak samozrejme, som spokojný, lebo aký bol priebeh zápasu, myslím si, že malo to dosť vysokú úroveň na prvú ženskú ligu, že naozaj veľmi dobrý zápas, poviem, šance na jednej aj druhej strane. Samozrejme, bol by som radšej, keď sme boli zvíťazili, ale keď to zoberiem a zhodnotím objektívne, tak si myslím, že tá remíza bola spravodlivá, pretože poviem, Myjava mala nejaké tri čisté šance, my sme mali tri. Možno keby to tie šance boli, poviem, na začiatku zápasu, tie hráčky majú viacej síl a možno aj trošku menej emócií, tak by možno to premenili jak na jednej strane, tak na druhej. Takže asi tá remíza je spravodlivá. Hrali sme, v podstate sme mali také vylosovanie, že sme hrali už 3 zápasy vonku. Tie sme zvládli, teraz došiel Bardejov k nám. Také zmiešané pocity, chceli sme určite s nimi vyhrať, ale musím uznať aj ich kvalitu. Dostali červenú kartu, takže sme mali v podstate aj výhodu, ale ťažko povedať, asi aj únava, my sme mali nejaké šťastie, tam sme dostali, myslím, že Brno tam bolo, takže tak, šance na obidvoch stranách, ale nevyužité. Myslím, že 0-0 je celkom zaslúžené. Keďže Slovan remizoval z NMŠK 0-0, tak ešte stále všetko otvorené.